Do nového roka vám prajeme veľa lásky, veľa skvelých priateľov, ktorí vám s radosťou umijú aj ešus, čo najmenej pavúkov a hmyzu vo vašich spacákoch, nespočetne veľa nocí v našom milión hviezdičkovom hoteli. Do nového roku nech je šťastný, zdravý a lepší ako ten minulý. Veľa širokých a oprímnych úsmevov, ktoré zahrajú pri srdci. Veľa pozitívne negatívnych členov v družinách. A nepremokavú obuv a teplé hrevie ponožky. Aby ste boli obklopení čo najviac ľuďmi, ktorých máte radi, a čo najmenej online. Aby ste sa prekonali v tých oblastiach, ktoré boli pre vás doteraz prekážkou. Aby ste si užili každý jeden moment naplno, aby ste si ho užili celým samým sebou. Aby ste sa v novom roku obklopovali ľuďmi, ktorým na vás najviac záleží. Nech to jazda. Zvládli sme to. A ja vám prajem všetko dobré. Do nového roku! Prajem veľa... Aby ste sa prekonali v tých prednáškach... Aby ste sa prekonali v tých prekážkach... Veľa našlapaných výprav. Každý jeden cieľ a... Tak. Veľa splnených cieľov.